ľudia, dneska si zahrajeme Livels hovolte s tomu, jak chcete. Ne, to je jedno, je to na vás. I tam je to napísané jak Livals, ale asi to vlastne ľudí volá Livels, proste ja neviem. No tak, s tomu hovolte, jak chcete. Tak. A tu chodí taký vasík, kde další, ktorý si môžete zobrať, to už som asi z jednom videu ho volil, nepamätám si. Každých pár sekúnd tu na 5 okolo. No, jak teraz, takýto další, každých pár hodín sa tam spavne nový a nový. A keď chcete ísť 2v2, no tak vlastne dajte to prejazd, tak zapnete, lebo budete dlho sakať. Asi. No väčšinou ja sakám dlho. Takže by to mohlo, takže tak. No. Zapíname, kdo bude môj protivník. Kdo bude môj protivník? Dúfam, že nie silný hasi, tak. Ale ja Fuldheim, ale no. OK, tak oni hajú na Ovadasi, tam vidím, takže to je veľmi dobré. Lebo na Ovadasi som ja tiež hral nekedy a sa haje veľmi dobre na Ovadasi mne. Takže aj sa haje veľmi dobre, takže je to zlé, takže... Tu... No, asi, hej, keď nám idú obidvaja. Ty by sa... To si strieľal tam, kde dnes boli. Ja neviem. Niekedy máte takých teammateov, ktorí nevedia vôbec hrať. Iba... Bokovní sú... Tak. No, ja iba som hajem uzovať. Poď seba, pomoc! I ty už si zomel. Kamo, pomoc! Ja neviem hrať veľmi dobre Livels, takže... Ale aj hej, aj nie. Proste aj. Tak, tu tam dúfam, že niekto bude a že sú tam... Aha, okej, ono sa tam dostelilo. Hop. Wop. Netafil som sa do nich, wow. Dobre, kapibala. Dobre. No tak toto video bude asi dlhšie trvať dnes normálne videá. Asi neviem. Ja neviem, jak dlho to sú videá, ale väčšinou budú mať 8 minút videa. Dobre, tak už nemám naboj do toho. Počkaj, skade dám na Steelers. No, tak dnes. No, jak vždy vyhrali, lebo majú luk. Ja som si myslel, keď som začínal, lebo že luk je úplne k ničomu. Ale potom on je silnejší. On je silnejší aj, niekedy tak. Wow, dobre. Yes, trafil som sa do toho. No a teraz som ho zabil, yes. Dobre, prvý kill dneska. Ja, no, z tejto dneska, ja som dneska live zhal párkrát, alebo dvakrát, neviem. Takže jedna hra za sebou, dobre, zapíname druhú. No, teraz to nedá vlastne. No, tak. Už zapína kolo. Takže dúfam, že nebudem mať znovu proti Ovadasom. No, veľký level. Jeden mobil, jeden Ovadas, tak to bude také. Ale aj ja mám veľký level tiež, takže bude to také vyrovnané. Bokovní sú tieto noziky, tu mám motolovku, granát. A keď neviete, tak motolovka dáva 70 damage na jeden hit, takže dá 3 hity, lebo 70 plus 70 je 120, plus 70 je vlastne 150, takže
a toto dáva iba 20, 30, lebo 2x za 20. Bokovný sa dáva, viete koľko, nechcel som sa otosiť. Proste zareagovať. To som majú do zazbané. Do tá pulva neviem, čo je zazbanú vôbec. No a pekne som sám, lebo môj teammate nemá Wi-Fi. Pekne, sám pot na týchto dvoch. Ajaj. No Zig je taký silný, zadáva na jeden hit. O tom som ani nevedel. Domero, pokusím sa vyhádať, si tu na dáma by sa tu nemohli dostať. A tu budem kempiť. No veľmi to, sa to vypatí. Wow, no dobe, možno zabijem, yes, easy. Dobre, takže tú istú taktiku si dám. Takže 1, 2. Dobre, no pod typek. No pod jeden, druhý. Tak to som nezabil. Jaj. On mal 23 hápok. Jak to som ho nezabil. No nevadí. Dobre, dáme to isté. Hop. 2 hop. Dobre, takže no, poďte. No oni tu ma veľmi nepôjdu, no takže on mám pekne malo IQ, lebo mohol zobať z bantolu majú a jak by sú zobali, no tak by do mňa iba stielali. Ale on tam proste ide a si nechá ubať hapka pekne. Ja budem robiť túto taktiku furt. Ja ju budem robiť. Proste... Ja ju budem robiť. Ja to som zabil s týmto jeden hit. Level mám kamo. Ale... Ja chcem už aj vyhať. Mám quest na vín, halo. Toto video bude dlhšie než ďalšie. Preto, lebo si chcem dlhšie zahrať. Viem, že môžem hrať aj bez natáčania, ale chcem, aby ste aj videli, takže... No. Zase, čo mám? No. Bokovní sú felu. Tak. Dobre. Takže... No, teraz jeden hraje na ovadasi, to je veľmi dobre. A prečo mi dali takéhoto teammatea, tak to není dobrý teammate. To je možno ten istý, to je asi ten istý typek, lebo má tiež tú siapku. Má tiež tú siapku, jak ten minulý, takže možno to je ten istý, a prečo mi dali takého zlého typka. No, zabili ma, ale to preto, lebo snajperka dáva na jeden hit, tak inak by ma nezabili. Takže, no, idem tu na, lebo oni si nám na takže polovikáci, tak tu nadám. Hop. Áno, chytili sa do tej pasty. No ne do pasty veľmi. No tak on je tu na hole, jaj. No pod. Ja mám 11 za pomoc. Pomoc! Je 109! Ale 135, alebo 135 som dal. Potom napísal moje meno a ešte neslo. Tu je. No. Jas, dobre. Tak. Možno kedy budem streamovať, asi nie, lebo proste možno budem streamovať, možno ne. Vesino, no, vlastne asi nie. Aj niekedy postreamujem, ale neviem kedy. Možno za takých pár rokov postreamujem, ja neviem, proste neviem, kedy postreamujem, ale viem, že niekedy postreamujem, ale neviem, kedy. Dobre, tak, dobre, mne nevadí, že som no dobre, vadí, som zapálený, skade, tak som nevidel, kde je typka? Tu je, podo mnou, no pekne, ja tam nebudem chodiť veľmi, aby ma nezabila sesto.
on prostě tu nahal s kamošmi dvoma raz a prostě jeden spadol, druhý sa chcel smyknúť, spadol a ja som skosil do toho kontajneru a som sa tosil. Prostě to bolo najlepšie. Haló, kde je môj teammate? No, pekne, nemá Wi-Fi. Výborné. No a teraz behajem kvôli tomu. Uiu, cha. Cha. Zemzi. Toto... Ja to sám nedám. Tak oni majú dokopy 100 level, nechci sa mi teraz postať. Ja mám... tak málo. Wow, tak to ty pekne na mňa skosil. Pekne na mňa skosil! Dobre. No, ja to nedám 2v1, keď jedna je na mobile, jeden na ovladací a oni tak. Proste ja to nedám. No tak aspoň si dám. Tak. Haló. Ja som tu a vystrelil, kde je tá stela? No, ja som to sakal. No a teraz poď na mňa. Obidva tu ste, no pesovská je dobe. Jednému sa to nepodalilo a druhému zase hej. A bokovný sa na diálku není doba, lebo dáva malý damage. Takže to je pekne zle. On haje nás sa zase, hej. Kamo. No tak zatiaľ tak budem páliť a dúfam, že ho zabijem, dnes dojde sas. No mal som si nechať jeden naboj. Mal som si ho nechať, lebo keby som si ho nechal, no tak by som mohol tam streliť, aby som ho vyzabíjal tam. A nemusel by som teraz sakať, ale aj tak som ho zabil. Dobre, ty, okej. Výmena zbany. Tak. Znovu sa doberiem a znovu, jej. Wow, tak ty si chcel pekne licho. Kam prvom si do toho dvakrát chcel. Videli ste, jak to vlastne chcel stade a potom stade. Nechápem peso, ale okej. Kam, kde je ten druhý? Ja aj tu na skosil do vojdu, alebo nemá Wi-Fi, alebo ja neviem. No ja si nechám takéto zbané, lebo nezoberiem si tú pokolnicu. Tak. Hop. Takže dobre, on má snajpu, lebo keď vidíte takéto biele, no tak to znamená snajpa. Keď typek protivník má takúto snajpu, no tak utekajte od neho, lebo tá snajpa znamená, že tam to má, to biele znamená, že tam má snajpu, takže utekajte pred nekým, keď má takéto biele. Lebo vás vysajpí, jak teraz mňa. Ajaj. Dobre, tak vystrelím tu na a jeden naboj si nechám. A zoberiem si pekne tú bokovnicu. A motolovku. Bokovnicu, dobre. Dobre, už ide to skosil do vojdu a prosto. Ajaj. No a tento je stade. No. Wow, ne! Yes! Komu ja mám 10 napok. Mám to naháne na videu, môžem sa tam asi kedy pozrieť, že som zabil so s 2 hapkami. Môžem to si kedy na videu ukázať. Dobre, aby som si dal pal hell, lebo tu potrebujem splniť questy. A z tohto videu by som chcel získať snajpelku. A tá snajpa sa tasko získava, lebo viete, sa získava tasko keď 75, no pre niektorých je to ľahké, pre niektorých taské, tak, ale neurobíme to, zdal som videu, budeme získavať, takže toto by bolo pre toto video. Všetko budem mať, keď mi dáte like, odber a zvonečok.